Deň, vážený pedagogický zbor, žiaci a študenti. Vítajte na vianočnom benefičnom koncerte, ktorý sa koná pod záštitou UNICEFu. Naši študenti Slovensko-anglického gymnázia vám predvedú vlastnú notu. Čakajú vás básne, próza, spev a prednáška filmu od UNICEFu. Na začiatku sa vám predvedie študent Tomáš Koníček s príbehom Dievčatko so zápalkami. Nielen na Vianoce človek má svietiť a má hriať, horieť a niekoho mať rád. Človek má svietiť a má hriať, počúvať, čo plamení. Kúpte si kartón zápaliek, na večný chlad sa hľadali. Kúpte si kartón zápaliek, jedna sa snáď na vás rozhodne. Vonku bol mráz, len tak trešte. Pusto snežilo, nadchádzal plavý večer. Bol to zároveň posledný večer v roku. Silvester. V tom mraze v tej zime šlo po ulici dievčatko, chudobné dievčatko bez šatky na hlave a s holými nohami. Malo na nich vlastne dreváky, keď išlo z domu, ale čo z nich? Boli jej priveľké, kedy si ich nosila Ema. Veru, také boli velikánske. Lenže dievčatko ich stratilo, keď sa náhlilo krížom cez cestu, po ktorej sa práve rútili dva lofty. Jeden drevák už nevedelo nájsť, a s druhým utiekol akýsi chlapčisko. Kričal, že si z nich spraví kolísku, až raz bude mať deti. Dievčatko šlo teda bosé, nôžky malo od zimy celé červené, bážne. V starej zástiere nieslo kopu sírových zápaliek a jeden zväzok držalo aj múka. Nikto si od neho za celý boží deň nič nekúpil. Nikto mu nedal ani šivník. Chodilo ulicami hladné a premrznuté a vyzeralo na nich. Snežové vločky mu padali na dlhé plavé vlasy, čo sa krásne krútili do kučier našej. No v tejto chvíli na to vôbec nemyslel. Spoza všetkých oblokov vychádzalo svetlo a na ulici sa vznášala lahodná vôňa pečenej kusace. Bol predsa silvestrovský večer. Dievčatko si našlo kútik medzi dvoma domami, z ktorých jeden vytrčal trocha do ulice, skúlilo sa tam a drobné nôžky si skrylo pod zástierom. Mraz bol však ešte väčší než predtým a domov sa neopovážilo ísť, veď nepredalo ani jedinú zápalku a nedostalo ani jediný šivník. Otec by ho určite zbil a okrem toho aj doma je veľmi zimný. Sotva majú dajakú strechu pod hlavou a vietor im píska a hvíždi všetkými puklinami, aj keď tie najväčšie zapchali snehom a handrám. Rúčky už malo zimy celé merané. A malá zápalka by im určite urobila dobre, keď by len mohlo vybrať zo zväzočku aspoň jednu zápalku, škrtnúť ňou múr a ohriať si prsty. Vybral zápalku a škrt. Ako len praskala, ako len horela. Vydávala teplý jasný plamienok, ako by to bola sviečka a dievčatko si nad ním pridržalo ruku. Aké čudesné svetlo. Dievčatku sa zdalo, že sedí vedľa veľkej železnej pece s mosadnými kulami a mosadnými rúrami. Oheň požehnaný praskal a hrial jej na radosť. Dievčatko si už vystieralo nôžky, aby sa aj oni ohriali. V tom plameň zaspal. Kachle zmýl. A ono tu sedelo s vypáleným kýpťom zápalky medzi prstami. Škrtlo novou zápalkou. Tá zažiarila a múr sa na tom mieste, kam dopadlo svetlo, zdal priesvitný ako smútočný flor. Videlo cez deň rovno do izby, kde na stole s bieloskúcim obrusom stál jemný porcelán a na ním sa vznášala lahodná para z pečenej husy, plnenej slivkami a jablkami. No ešte krajšie na tom výjave bolo, že hus vyskočila z misy a zoskočila zo stola a s vidličkou a nožom v chrbte si to zamierila rovno k chudobnému dievčatku. V tom záplaka dohorela a pred dievčatkom sa týčil iba mohutný studený múr. Zapálilo ďalšiu zápalku. Zrazu sa ocitlo pod nádherným vianočným stromčekom. Bol ešte väčší a vyzdobenejší než stromček, ktorý videla tieto Vianoce cez sklené dvere u bohatého kupca. Na jeho zelených vetvičkách horeli tisíce sviečok a z nich svetla na ňu s úsmevom dívali pestré obrázky, čo inak zdobili okná výkladov. Dievčatko natiahlo obidve ruky, v tom zápalka zase. Tisíce vianočných sviečok stúpali vyššie a vyššie, až dievčatko nakoniec uvidela na tmavom nočnom nebi namiesto nich jasné hviezdy. Jedna hviezda práve padala a po oblohe za ňou ostávala dlhá žiariaca čiara. Práve teraz niekto zomrel, pomyslelo si dievčatko. Tak totiž hovorievala stará mama, ktorá jediná bola dievčatku dobrá.
Sama už bola teraz mŕtva, vravievala. Keď padá hviezda, odchádza nejaká dobrá duša rovno k Pánu Bohu. Dievčatko škrtlo opäť zápolkol múr a v jasnom svetle sa zjavila jej stará mama. Žiarivá, milá, požehnaná stará mama, zvolalo dievčatko. Ach, vezmi ma so sebou, viem, že sa mi stratíš, len čo zápalka dohorí. Stratíš sa mi ako teplé kachle, ako lahodná husacina a veľký vianočný stromček. A chytro zapálilo všetky zápalky, čo ešte ostávali vo zväzočku. Natoľko túžil, aby mu stará mama opäť nezmyslela a zápalky sa rozosvietili takým jasným svetlom, že navôkol bolo zrazu svetlejšie než za bieleho dňa. Stará mama nebola nikdy predtým taká krásna, taká veľká. Vzala dievčatko do náruče a obidve leteli vo svetle žiary a radosti vysoko, prevysoko, tam, kde nepanuje ani mráz, ani chlad, ani strach. Ocitli sa po boku Pána Boha. Ale v kúte medzi domami čúpalo v tom mrazivé ráno dievčatko s červenými lícami a s úsmevom okolo opiek. Bolo mŕtve. Zvrzlo v posledný deň starého roka. Novoročné ráno svitlo nad úbohým mŕtvým telíčkom, čo sa tu krčilo so zápalkami v zástene. Jeden zväzoček bol takmer celý vypálený. Chcelo sa zomriať, vraveli si ľudia. Ale ani jeden z nich netušil, akú nádheru uvidelo, ako miase odchádzali so starou mamou do radosti nového roka. Nasleduje film a prednáška od UNICEFu, ktorá vás oboznámi s tým, ako sa naša škola zapája do UNICEF aktivít. Dobrý deň, takže moje meno je Mária Nikolová a zastupujem tu vlastne UNICEF Slovensko. Ja som už na tejto škole bola pôvodne robiť prezentáciu a keďže sú tu prítomní aj žiaci základnej školy, tak predsa by som si dovolila zo pár faktov zopakovať, čo sa týka UNICEF a tiež aj konkrétneho projektu školy pre Afriku, do ktorého sa týmto dnešným programom stredná škola zapojila. Takže Detský fond UNICEF vznikol v roku 1946 na pomoc deťom postihnutým druhou svetovou vojnou a keďže vlastne tie problémy týkajúce sa detí alebo vlastne dodržiavania ich základných práv a takisto nejakých základného životného štandardu pretrvávali, tak UNICEF nielen rozšíril svoju pôsobnosť, ale vlastne aj upevnil nejaké tie vzťahy a medzinárodnú spoluprácu. V rámci rozvojovej a humanitárnej pomoci sa teda stará o prežitie a rozvoj detí, ktoré sú najviac postihnuté a ohrozené rôznymi problémami. UNICEF má špecifické postavenie v rámci OSN, pretože je to jediná agentúra, ktorá nikdy nebola ani nie je financovaná inými ako dobrovoľnými príspevkami, čím si vlastne zachováva istú apolitickosť a zvyšuje tak dôveryhodnosť svojho pôsobenia. Čo sa týka poslania UNICEF, tak existujú 4 také základné oblasti, v ktorých sa realizuje, a to je zdravie, vzdelanie, voda a sanitácia a rovnosť a ochrana pre každé dieťa. Základnou stratégiou UNICEF, na ktorú sa kladie dôraz v čoraz väčšej miere, je vlastne zasiahnuť alebo pomôcť deťom, ktoré žijú aj v najodľahlejších oblastiach sveta a vlastne dosiahnuť aj tam, kde iné humanitárne organizácie alebo rozvojové organizácie nedokážu dosiahnuť. Čím vlastne sa prispieva k tomu, aby sa vytvoril nejaký základný životný štandard pre všetky deti podľa teda možnosti. A zároveň vlastne UNICEF využíva svoj vplyv a dôveryhodnosť, ktorú už má nadobudnutú dosiahnutie tohto cieľa. Čo sa týka UNICEF Slovensko, tak tento národný výbor funguje od roku 1993 a národný výbor znamená, že vlastne jeho základným cieľom je získavanie finančných prostriedkov pre celosvetový fond UNICEF. Druhým takým bodom je propagácia práv detí a vlastne realizácia programu na zlepšenie kvality života detí na Slovensku. Vlastne s tým, že stredná škola sa zapojila do projektu školy priateľských deťom a získala vlastne tento status a titul, tak nám pomáha naplniť tretí bod a touto dnešnou akciou nám pomáha plniť prvý bod, čiže získavanie finančných prostriedkov. Čo sa týka vlastne konkrétneho projektu, na ktorý tieto finančné prostriedky pôjdu, teda školy pre Afriku, spomeniem zo pár faktov, viac sa dozviete potom z krátkeho filmu.
Viac ako 93 miliónov detí na svete nemá prístup k základnému vzdelaniu, pričom takmer 45 miliónov z týchto detí žije v subsahárskej Afrike, čo je to tá najpostihnutejšia oblasť. A v rámci projektu Školy pre Afriku, ktorý vznikol v 2004 zo spoločnej iniciatívy UNICEF, Hamburskej spoločnosti a nadácie Nelsona Mandelu, sa snaží vlastne UNICEF pomôcť zvýšiť dostupnosť vzdelania vo vybraných 11 krajinách afrického kontinentu, ktoré vidíte a vlastne môžete si prečítať, ktoré sú to. Zároveň v tom filme budú spomenuté vlastne číslo 6, avšak tento počet sa zvýšil na 11, pričom sa vlastne počíta aj s ďalšími krajinami, alebo teda s ďalšími oblastiami v jednotlivých krajinách. Oni sa spolupracuje nielen s lokálnymi komunitami, ale vlastne s vládami jednotlivých štátov, s lokálnymi autoritami, čím sa snaží vlastne dosiahnuť úspešnosť tohto projektu. Čiže ide sa cez vlastne miestnych ľudí, nie je to tak, že je to vlastne nariadená Mansúra, aj učitelia, ktorí sú školení, sú vlastne miestni obyvateľia. Čo sa týka konkrétnej realizácie, tak ide vlastne o výstavbu a obnovu už existujúcich objektov škôl. Ďalej je to školenie kvalifikovaných pedagógov, čiže učiteľov. Je to zabezpečovanie vlastne pitnej vody a sanitárnych zariadení, čiže základných hygienických potrieb. Ďalej je to vlastne zabezpečovanie školských pomôcok a vôbec zariadenia škôl. A takisto aj sa snažia, alebo aj základom dodržiavanie základných detských práv, ktoré sú teda uvedené v dohovore. Čo sa týka možno ešte tohto projektu, je dôležité povedať, že dôležitejšie ako výstavba nejakej novej školy je naozaj zabezpečenie pitnej vody a sanitárnych zariadení, ako aj kvalifikovaných pracovníkov. Čiže nemá zmysel stavať školu, kde nie je proste zabezpečená pitná voda, alebo teda ten pedagóg, ktorý dokáže teda poskytnúť kvalifikované vzdelanie. V podstate naozaj, ak tie školy aj vyzerajú možno tak, že je to nejaký stan alebo chatrč, ale je tam tá pitná voda, je tam ten učiteľ, tak je to vlastne už úspech. A v rámci projektu od roku 2004 do teraz sa podarilo postaviť, obnoviť a zariadiť 1000 škôl s pitnou vodou a toaletami, čím sa zabezpečil vlastne návrat takmer 3,5 milióna, vyše 3,5 milióna detí do školských lavíc. Samozrejme, tie ambície UNICEFu a spolupracujúcich organizácií zďaleka nie sú naplnené a naozaj projekt pokračuje. Čím vlastne dávame teda spoločne aj vy nádej pre lepší život naozaj miliónom detí. A zároveň chcem vlastne týmto poďakovať v mene UNICEF Slovensko a dovolím si povedať, že aj v mene detí, ktorým pomáhate za to, že ste sa zapojili do tohto projektu a že naozaj svojou aktivitou prispievate k lepšiemu svetu a k lepšej šanci pre život ďalších detí, ktoré nemajú také šťastie ako my. Ďakujem. Každý človek má právo na vzdelanie. Osemročná Mukaya Senge z africkej Rwandy sa teší. Deti majú nové lavice, perá a zošity. Má šťastie, že môže chodiť do školy, ktorá je podporovaná projektom Školy pre Afriku. UNICEF, nadácia Nelsona Mandelu a Hamburská spoločnosť pre podporu demokracie a medzinárodného práva sa spojili, aby zabezpečili všetkým deťom 6 afrických krajín prístup k vzdelaniu. Počas kampane sa venuje špeciálna pozornosť sirotám, dievčatám a extrémne chudobným a ohrozeným deťom. V krajinách južne od Sahary chodí do školy iba každé druhé dieťa. Triedy sú často preplnené a zle vybavené, predovšetkým vo vidieckych oblastiach. Úroveň výučby je katastrofálna a často vedie k tomu, že veľa detí školskú dochádzku nedokončí. Niektoré triedy boli skutočne veľmi preplnené, čo negatívne ovplyvňovalo, koľko si deti môžu z vyučovania odniesť. To znamená, že kvalita vzdelávania bola naozaj veľmi obmedzená. Ak v krajine vôbec nejaké vyučovanie a triedy majú. Tu v Kvite, vo vnútrozemí Angoly, sa deti učia pod holým nebom.